Ahojky, moje meno je Kubajs a ja vás vítam u ďalšieho videa. Ďalšieho vlogu, som chcel povedať. Teraz som prišiel zo školy, za chvíľu idem na... vidíte čas? Vidíte ho? Vidíte ho? Je 14:12. A teraz práve chvíľou som odovzdal nové video a za chvíľu idem znova na autobus späť do Hradku, budeme hrať zápas. A po tomto dieli by som už mal natočiť nejaký challenge. A prvý challenge by som chcel natočiť Ice and Salt Challenge. Možno to poznáte, ale ak nie, uvidíte v tom videu. Takže toto video budete vidieť 10.9., aj keď ja ho natáčam 9.9. Tak. No, lebo dneska už som video dal a práve teraz točím Minecraft. Ty kráso. No okej, to je jedno. Takže dneska sme mali zase 1 500 000 úloh, nudnú učiteľku a neviem čo ešte všetko, ale to je predsa len jedno. A takže možno, že toto video hneď hneď po tomto videu vydám vydám ten challenge. Uvidíme, ako sa vám to bude páčiť. Ak sa vám ten challenge bude páčiť, tak natočím, hádam, aj ďalší. OK, takže lúči sa s vami Minecraft a hlavne Kubajs. Takže čaute. Pozdrav Minecraft.